Tak a zastav ho. Sancho, stoj! Výborný. Sancho, dí. Sancho, dí. A ešte raz ti ku vládzeš? Hej! Kdo? Rastík? Zuzi, rovno seď, Zuzi, rovno. Rovno, tak. Na rovnej chrbátik, aj keď sa hráte. Tak teraz ho zastav tam pri mamine a dáme mu cukor. Čistí si nos. Čo sa smieš, Zuzi? Divný zvuk? Tak, pekne kráčaj, pekne Rastíku, pekne, pekne. Drž. Nezrychluj. Nie, že nám Zuzka spadne. Nie? No, ale musíš ho pochváliť. Musíš mu povedať výborne. Drž balanc, Zuzi. Rovnováhu udržuj. No, taký okruh, choď. Hej. A pochváliť.